Dámy a páni, dovolte, aby som privítal teraz výnimočne ja ako predseda strany LAS z toho dôvodu, že mám tú čas predstaviť vám najprv novú podpredsedničku strany. Volá sa Gabriela Németh a bola zvolená 16. apríla za podpredsedničku SNK pre oblasti sociálne veci a zdravotníctvo a rodinná politika. Pani Gabriela Németh pracovala dlhé roky na úrade práce v Senci, takmer 20 rokov a momentálne je podpredsedničkou Bratislavského samosprávneho kraja. Takže je zároveň aj zvolenou poslankyňou a podpredsedničkou Trnavského samosprávneho kraja. A druhým dôvodom, prečo som mal dnes otvoriť ja tlačovú besedu tak výnimočne, je to, že došlo k zmene aj na poste hovorcu, respektíve hovorkyne strany Maďarskej koalície. Máme novú hovorkyňu, volá sa Ilona Fialová, Helena Fialová vlastne, taktiež veľmi skúsená odborníčka v tejto oblasti, nakoľko 10 rokov pracovala na úrede pre verejné obstarávanie a predtým v rôznych redakciách, denníkoch, týždenníkoch. Ešte raz vítam na dnešnej tlačovej konferencii. Program viete, ja to len trošku zmením. Pán Ivan Farkaš, podpredseda SNK pre ekonomiku a regionálny rozvoj, bude informovať o zmene štátnych stimulov pre investorov, o postoji SNK k eurovalu a o stanovisku SNK k odvodovej reforme. A ešte bude mať príspevok nová podpredsednička, ktorú práve pán predseda predstavil. Ona sa bude vyjadrovať k zákonníku práce. Ďakujem pekne. Čiže v prvej téme zmena zákona o štátnych stimuloch pre investorov v priemysle. Poskytovanie investičnej pomoci by sa malo na Slovensku zmeniť. Po novom sa chystá vlastne zmena zákona. Vláda schválila novelu zákona o štátnych stimuloch pre investorov. Po novom investor, ktorý vytvorí pracovné miesta v Bratislavskom kraji, sa nemôže uchádzať o štátne stimuly. Investičná pomoc sa bude prioritne poskytovať vo forme daňovej úľavy v ostatných 7 krajoch. Vo forme štátnej dotácie na novovytvorené pracovné miesta sa štátna pomoc využije v tých okresoch, v ktorých je miera nezamestnanosti vyššia ako celoštátny priemer. Teraz dovoľte, aby som predstavil návrh strany Maďarskej koalície Maďar koalíciou Páča. Nesúhlasíme s rozhodnutím vlády, štátna pomoc vo forme daňovej úľavy, ako aj vo forme štátne dotácie by sa mala využívať výlučne v okresoch s vyššou nezamestnanosťou ako celoštátny priemer. Vo väčšine okresov Trenčianskeho a Žilinského kraja je miera nezamestnanosti nižšia ako celoštátny priemer. Penetrácia priemyslu je výrazná. Pri poskytovaní štátnej pomoci by sa mali uprednostniť okresy s vysokou mierou nezamestnanosti na východe Slovenska a na juhu Slovenska. Zanedbané regióny by mali väčšiu šancu na revitalizáciu. Sario, štátna agentúra Sario, rokuje momentálne so 70 potenciálnymi investormi. V druhej téme, Európsky stabilizačný mechanizmus, Euroval 2. Minister financií v rámci Európskeho stabilizačného mechanizmu vyrokoval výhodnejšiu pozíciu pre Slovensko. To je pravda. Namiesto garancií o výške 7 miliárd eur musíme poskytnúť garancie v budúcnosti o výške 5,8 miliárd eur. A priama platba do mechanizmu nebude v období rokov 2014 až 2017 vo výške plánovaných 800 miliónov eur a len vo výške 660 miliónov eur. Zatiaľ nie je určený zdroj na financovanie alebo krytie priamej platby. Návrh strany Maďarskej koalície Maďar koalíciou Páča. Nakoľko sme súčasťou eurozóny, samozrejme Slovensko musí znášať spoločnú zodpovednosť za budúcnosť eura a eurozóny. Miera zodpovednosti je ale prevysoká, nazdávame sa v SNK. Nie je v dostatočnej miere zohľadnili hospodársku výkonnosť Slovenska, priemernú výšku zárobkov, ako aj dôchodkov obyvateľov a občanov Slovenska vo vzťahu k ostatným členom eurozóny. Preto nesúhlasíme s navrhnutou mierou zodpovednosti. Suma pripadajúca na Slovensko by sa po zohľadnení uvedených údajov mohla znížiť podľa expertíznych údajov na tretinu. Čo sa týka zdrojov pre priamu platbu do Európskeho stabilizačného mechanizmu, nesúhlasíme s tým, aby sa zdroje získali privatizáciou štátneho majetku.
ani tým, aby sa získali formou úveru alebo emitovaním štátnych dlhopisov. Navrhujeme, aby priama platba pripadajúca na Slovensko bola krytá z nevyčerpaného rámca prostriedkov Európskej únie schváleného pre Slovensko v celkovej výške 11,4 miliardy eur v programovom období 2007 až 2013 po zohľadení pravidla N plus 3 do roku 2016. Efektivita čerpania prostriedkov EÚ na Slovensku je veľmi nízka. Je veľmi nepravdepodobné, že disponibilný rámec uvedenej výške vyčerpáme do konca programového obdobia. Nesúhlasíme s návrhom koaličnej strany SAS, aby Slovensko vôbec neparticipovalo na Eurovale 2. Chceme ale spravodlivý podiel pripadajúci na Slovensko, či už ide o garancie alebo o priamu platbu do ESM úmerne k hospodárskej výkonnosti a životnej úrovni obyvateľov Slovenskej republiky. Do tretice, odvodová reforma. Strana Maďarskej koalície nesúhlasí s návrhom odvodovej reformy schváleným vládnymi stranami prednedávnom. Dôsledkom má byť mierne zlepšenie pre zamestnancov a výrazné zhoršenie pre veľkú časť živnostníkov, ako aj podnikateľov a pre všetkých dohodárov. Pritom nie je presne vyčíslený efekt pre štátnu pokladnicu, nakoľko sa nevyhotovili dopadové štúdie. Nemá význam zaviesť navrhnutú hlbokú reformu odvodového systému s negatívnym dopadom pre viaceré skupiny obyvateľov, s neznámym výsledkom, neistým efektom pre štátnu pokladnicu. Odmietame zavedenie superhrubej mzdy, ako aj plánované zrušenie minimálnej mzdy podľa novely zákonníka práce. A teraz návrh strany Maďarskej koalície. Navrhujeme zjednodušenie, sprehľadnenie súčasného odvodového systému, znížením administratívnej záťaže, byrokracie, znížením počtu fondov sociálneho poistenia. Pre zníženie deficitu verejných financií navrhujeme zrušenie stropov vymeriavacích základov a pracovníkov vymeriavacích základov a zároveň navrhujeme pracovníkov silových rezortov zaradiť do pôsobnosti sociálnej poisťovne podľa rovnakých pravidiel ako zástupcov ostatných profesí. Namiesto zvýšenia a rozšírenia odvodového zaťaženia pre viaceré pracujúce skupiny obyvateľov navrhujeme zvýšenie daňového a odvodového zaťaženia kapitálových príjmov. A na záver dovolte ešte v krátkosti sa vyjadriť k dvom veciam. Protestujeme proti zámerom železničnej spoločnosti Slovenska po snahách pred niekoľkými mesiacmi, keď chceli výrazne redukovať výjecké spoje osobnej prepravy železničnej. A teraz prichádza do úvahy, alebo zámerom železničnej spoločnosti je dosť významná redukcia spojov osobnej prepravy železničné na hlavných nosných ťahoch železničných a najmä na pohraničí. Máme informácie od viacerých starostov dotknutých regiónov, ako aj poslancov samosprávnych krajov, že dochádza takýmto výrazným redukciám a preto protestujeme, nesúhlasíme s takýmto zámerom, aj keď je to možná na vylepšenie hospodárskej situácie železničnej spoločnosti. Nesúhlasíme, sme jednoznačne proti. A takisto musím podotknúť, že nesúhlasíme so zámerom slovenských lodeníc v Komárne prepustiť 150 pracovníkov z podniku, nakoľko okres Komárno aj samotné mesto majú vyššiu mieru nezamestnanosti ako celoslovenský priemer a nazdávame sa, že takýto krok urobí veľmi značný problém práve v oblasti zamestnanosti v tomto regióne v okrese Komárno. Ďakujem pekne a teraz odozdám slovo kolegyni pani podpredsedničke Gabriele Nemeth pre sociálne veci a zdravotníctvo. Ďakujem pekne, vážení predstavitelia médií, vážení prítomní. Dovoľte mi, aby som vás pozdravila aj z tohto miesta a aby som sa vyjadrila v krátkosti k plánovanej novele zákonníka práce, ktorú včera aj vláda Slovenskej republiky schválila a doporučila na prerokovanie do parlamentu. V prvom rade by som chcela zdôrazniť, že táto novela zákonníka práce vychádza z dielne
SAS od pána ministra sociálnych vecí a rovnako ďalší pán minister tejto strany, minister hospodárstva Miškov, učinil takú zmenu v navrhovanej novele, ktorá je najmenej nezvyčajná. Nezvyčajná je v tom smere, že sú to dvaja ministri z rovnakého klubu a tieto zmeny, a vlastne túto jednu zmenu, ktorá včera aj prešla, predložil priamo na rokovaní vlády. Táto zmena sa týka minimálnej mzdy. Vieme, že doteraz minimálna mzda bola stanovená v 6 rovinách, v 6 výškach. Na základe včerajšieho rokovania vlády, vláda súhlasila a prijala, aby táto minimálna mzda bola jednotná a bola stanovená 1 výška. Strana Maďarskej koalície nemôže v žiadnom prípade súhlasiť s takouto zmenou a podľa našich možností a schopností urobíme všetko preto, aby táto zmena v tejto podobe neprešla. Ďalej by som sa chcela vyjadriť ešte k niektorým ďalším plánovaným zmenám, ktoré budú v každom prípade mať dopad na životnú úroveň občanov Slovenskej republiky a rovnako budú mať dopad na utváranie miery nezamestnanosti na Slovensku. V dobe, keď vieme, že nezamestnanosť sa pohybuje okolo 13% momentálne, urobiť opatrenia v zákonníku práce, ktoré nevedú k vytváraniu nových voľných pracovných miest, a práve naopak, podľa nášho názoru je veľmi nebezpečné. Čo sa týka dopadu niektorých návrhov na novelu zákonníka práce na životnú úroveň obyvateľov, musíme si uvedomiť, že ľudia nežijú iba v okolí Bratislavy, ale žijú na celom území Slovenskej republiky, na východe, na strednom Slovensku, kde práve miera nezamestnanosti je pre týchto ľudí neúnosná. V dôsledku plánovanej zmeny ohľadom zrušenia súbehu výpovednej doby a vyplatenia odstupného títo ľudia môžu mať vážne ohrozené svoje životné potreby a môže to mať a bude to mať vplyv na utváranie ich životnej úrovne. Z toho dôvodu nemôžeme s týmto opatrením rovnako súhlasiť. Čo sa týka napojenia výpovednej doby a dĺžky odstupného, v tomto prípade po 20 odpracovaných rokoch u jedného zamestnávateľa, aby mal pracovník nárok na 5-mesačné odstupné, sa nám zdá byť táto doba tiež veľmi dlhá. Rovnako sa prikláňame k názoru, že v tejto oblasti novela v tejto podobe by nemala prejsť. V žiadnom prípade nemôžeme podporiť myšlienku a návrh, čo sa týka dĺžky skúšobnej doby. To, čo doteraz fungovalo a čo doteraz sa osvedčilo, myslím si, že by sme mali zachovať a nie za každú cenu urobiť zásahy do zákonníka práce. Podľa nášho názoru trojmesačná skúšobná doba, lepšie povedané skúšobná doba, ktorá mohla byť stanovená do 3 mesiacov, rovnako zastávala, rovnako podporovala záujmy či zamestnávateľov, ako aj zamestnancov. Vláda predložila návrh novely s tým účelom, aby sa zákonník práce spružnil, aby sme nejakým spôsobom podporovali zamestnávateľov, aby vytvárali voľné pracovné miesta. Práve opatrenie, ktoré sa dostáva do zákonníka práce ohľadom zákazu podnikania alebo zákazu umiestnenia sa na pracovnom mieste s rovnakým profilom na dobu 1 roka v žiadnom prípade nesplní účel spružnenia zákonníka práce, bude v každom prípade hatiť vytváranie nových pracovných miest a jednak tí ľudia budú obmedzovaní vo svojej slobodnej vôle zamestnať sa alebo začať svoje podnikanie. Strana Maďarskej koalície
pevne verí a dúfa, že nové ustanovenia zákonníka práce ohľadom zosúladenia pracovného a rodinného života sa dostanú do tejto novely zákona a dostanú sa do novely zákona nové formy zosúladenia týchto povinností, či už delené pracovné miesta, delené pracovné zmeny alebo banka odpracovaných hodín, čo v každom prípade bude pomáhať mladým rodinám, aby sa vedeli vrátiť na trh práce, aby sa vedeli uplatniť na tom trhu práce. Strana Maďarskej koalície všetky svoje možnosti využije na to, aby nový zákonník práce v prvom rade dával istoty zamestnancom a aby nedával mimoriadne veľké možnosti a práva zamestnávateľom. Ďakujem pekne.